Čaute ľudia, vítajte od dnešného videa. Dlho sme sa neozývali, ale sme späť. Nachádzame sa v Egypte, v Hurghade a odišli sme na týždňovú dovolenku a ukážem vám všetko, jak to vyzerá, jak budeme trénovať, jesť a užívať si dovolenku. Ľudia, ideme na masáž s rodinkou, wellness spa, náročnou dní zregenerovať. Ako hodnotíte egyptskú masáž? Úžasná. Od 1 do 10? 10. 9, lebo klíma. Aj ja 9. Klíma na mňa potom. Týpek mi zlomil chrbticu, ale ne, srandujem. Ľudia, ráno je nový deň, ideme si zabehať 6:30, 5 kilometrov. Ľudia, dobehané 5 kilometrov, mám to za 21 minút. Tak Timo už má tiež dobehané, čo si behal? 320 metrov, taký beh na zmeny smeru a fú, záhuj. Fuj. Tak nevieš ani rozprávať. Tak ani predtým som nevedel. Ešte sme sa rozhodli, že si ideme dať šprinty. Ideme na raňajky. Uvidíte, čo máme. Tak toto sú naše raňajky. Ideme na obed. Tomuto mám ja, cestoviny. Kámo, dobrý je ten byt. Hej? No je to meso, kámo, upečené. Ľudia, hlásime sa vám späť z tohto vlogu a idem sa strihať a môžete byť prekvapení, že aké budem mať vlasy. Hey, happy! I'm happy! Oh, beautiful! ده جنتل I love Egypt! تعال Idem si zacvičiť trošku a Timo je na masáži. Na večeru máme... Ľudia, ideme do vojny proti veľkým ulanom. Ľudia, nachádzame sa na štvorkolkách. Kamera, ovo!
Kamera vovo! What? Pozri. Dobre ste. Ľudia, nachádzame sa v gyme. Po štvorkovkách sme si ešte boli zaplávať a teraz čas na tvrdú prácu. Ideme si zacvičiť nohy. Ideme na masáž. Ľudia, po fajnej masáži ideme na večeru doplniť do svalov. Jako? Prvý chod. Možno takú malú devčinu začalo nám. Druhý chod. Ideme do sauny. Hej! Hey, my friend. Keď tancuješ iba keď natáčajú a potom keď sa vypne kamera.